No tu je Poluvsie dole a v diaľke Rajecké Teplice. Tam som dneska začínal. No a pokračovať budem týmto smerom. Tu proti na kopci je kaplnka svätej Anny. No a potom cez Turie smerom do sedla Javorina alebo Javorinka. No a potom by som chcel zbehnúť do Strečna okolo vodného diela Žilina. Potom sa vrátim späť, ešte sám neviem kade. Kaplnka svätej Anny. Sú tu lipy, akurát kvitnú a celé to tu bzučí nado mnou. Je pekný kostolík. A prameň tečie. Minulý rok bol sucho. Ideme sa pozrieť. No som si pokecal s domácimi, ale aj to treba. No teraz by sa mali ísť doprava. V tejto doline za Višňovým je ten známy trail Anaconda. Som si ho minulý rok vyskúšal, ale zistil som, že traily ma nejako nebavia. Mám radšej takúto cykloturistiku. No a z Túria, alebo od tej kaplnky už svätej Anny idem bez pomoci elektromotora. Zatiaľ sa to dá. Žilina tam v diaľke. Minulý rok som bicykloval ešte po týchto lúkach. Aj som tam točil nejaké video, ale tuším som ho ani nevydal. Tu niekde by som mal natrafiť na zelenú turistickú značku. Ja už som na zelenej turistickej značke. A tu som si zapol pomoc, lebo tu je pekný stupáčik. Tak mohol som ísť aj po ceste. A tak toto bude asi až do sedla Javorinka. Aj takéto pekné výhľady sú z cesty. Stále pekne nová asfaltka. No už by to ďaleko nemalo byť do toho sedla. Motor zatiaľ ťahá dobre. Akurát ne... A, už ukázalo. Som sa bál, že sa batérie neukazuje. No tak dobre, jeden dielik som minul zatiaľ. No, už to ďaleko nie je, tu je sedlo a tam je polom. Aj s pamätníkom. Aj koniec asfaltky. No odtiaľto som prišiel. No a týmto smerom pôjdem dole do Strečna. No už keď som tu, tak skúsim aj na ten polom. No toto je vrch k polom. 1010 metrov nad morom. Dnes môj najvyšší bod. No a kúsok od vrchu polom je takáto vyhliadka. Tam dole je Strečno. Tam teraz pôjdem. Tu dole je ten kameňolom, čo je vidieť z diaľky za Žiliny. Žilina je oproti hneď. Toto je smer na Rajecké Teplice. A to je takýto altánok.
Parádne výhľady. Ten kameňolom to tu trošku kazí, ale tak čo už. Tej kamene treba. To je polom. Takže kúsok od neho. Pekná výhliadka. Aj na túto stranu ešte jeden výhľad. Tadiaľto som stúpal smerom hore. Parádne výhľady. Je strečno tam dole. Sedlo Rakytie. Zase po asfaltke pozerám. Tu je nejaké vyhliadkové miesto. Sa pozrieť. Teraz strečno. Ako na dlani. Idem ďalej. Tu niekde budem musieť sa pomaly smerovať na Rajecké, smerom na Turie. Pozrieme sa trochu ďalej. Tu jak je táto lávka. Mojšová lúčka. No, tadiaľto som ešte nikdy nešiel. Možno, že si to bude vyžadovať určitú dávku improvizácie. Uvidíme. Každopádne si zapnem asistenciu motora. A pôjdeme do kopečka. Eko. Myslím, že tu doprava. Toto je v mape ako polná cesta. Asi idem hľadať volačo inšie. Skoro mi padal mobil. No pokus číslo 2. Uvidíme tuto, jak to bude vyzerať. A tuto vyzerá aspoň vyjazdené. Zatiaľ dobre.
To ja niekedy bicyklujem. Objavujem nové cestičky. Občas sa aj zatúlam. Tam je ten kameňalam s tým pekným výhľadom. Tadiaľ niekade som mal ísť, ale vidím, že tam ide nejaká polná cesta. Možno, že keby som sa bol pozrieť trošku viac na lúku, tak by som ju tam zbadal. Aj tam je. Teraz by sa mali stadiaľto. No, lavička. Tieto lúky som prešiel. Nádherný kraj. No a toto je Višňové. Teraz pôjdem po tej istej trase smerom nazad. Kaplnka svätej Anny. No, skúsil som turbo do kopca. Dobre, tu som začínal s videom. No a to je polúvsie.